No, 4700 km mám. A gumy boli rozbité už dávno. Okolo 4000. Sú síce objednané nové, ale ešte tento víkend musím pojazdiť. Čiže žiadne šarpačky. A nesmie pršať. Však tu nikého nie. Jasné, že sa medzi tým dohodli, že sa máme stretnúť inde. Ale mne neposlali memo o tom. Aj teta Lila, čo ti naložím, počkaj. Alebo naschvál mi povedali, že ja vám pristám a oni úplne na opačnej strane mesta. Taký nenapadný signál. Veľký pán subterén. A prídem na furču a pôjdeme nájdem do Jaklovce. Naložím na prilby do hlavy. A tu ti to nebude ani tu. Haló. Servus, počúvaj ma. Sme teraz tu na hore pri Lidli. To čo je ten nový Lidl hore, ak ideš tu na Furčov. A dá aký problém mám, bo mi akože nechytá mi motorka štartuje, ale nechytá, nečerpa palivo, takže robíme opravu. To si robíš srandu zo mňa, ty kokos, ja neviem. A mi povie, že pri Lidli. Čaute. Čo? Čo ti je? Čau. Ahoj. To neviem. Proste sme prišli tu. A teraz som... Vieš, vypol, kapka išla na, do lekárne. Na štart. Zapnem a nenačerpa palivo. Prstom sa neukazuje, slečna. No, až dozvodiť, alebo ide šlac. Čo? Čo môj zlatý? Nás dirigoval? To je dosť zradné. Taká stopka na ceste. Si boha, ze cesty Mária tu. Do p***. Hoď! Nespadneš? Mám ťa potlačiť. Či tu chceš ísť? A čo tak malo štrchu, ty vole? No jasne. To je nové švetelka dostal ten tunel. Na Sisle chceš ísť? Chceš ísť na Sisle či domov? Ha? Tak tam. Choď. Môžeš, môžeš! Mísko!
I za jáš. Lila, Lila, tak. Si prišla na to sama, že prečo máš ísť vedľa neho. Skoro do ňoho. Prosím vás na Rožňavu rovno. Ďakujem. Fúj, tá tu je smrut. Ale cestu majú peknú. Rudná. Čvária peso. Prečo? Pozri, ak pekne slnko svieti, môžeš ísť. Ic.